Teraz vám ukážeme disciplínu, v ktorej jazdci na bicykloch dosahujú najvyššie rýchlosti. Zároveň ide o jednu z najnebezpečnejších činností. V horskej cyklistike má názov downhill. Downhill je disciplína, pri ktorej ide o jazdu z kopca. Mňa osobne bavia rýchle skoky, pri ktorých sa lietajú veľké vzdialenosti. Hlavne sa trénujeme tak, že odkúkávame jeden od druhého. To je najlepšie. Vždycky kamoš ti povedia, to si spravil dobre, to si spravil úplne zle, choď ešte raz. Strach tam je, ale na to nemôžem myslieť, lebo so strachom sa jazdiť nedá. Ja ti poviem skoč hento a ty to neskočíš. To je tak, že to je o prekonávaní samého seba. Pádov som mal vždy dosť veľa, lebo som bol taký dosť nemotorný a takým najhorším patrilo minulý rok, keď som spadol na jednom skoku. Nejak mi povolili ruky a spadol som hlavou do zeme. Tak som mal pohmoždenú obličku, 2 týždne v nemocnici. Je lepšie jazdiť dvaja, traja, aby proste, ak sa niečo stane, aby ten druhý vedel pomôcť alebo zalarmovať niekoho. Postupom času sa v podstate dosť veľa ľudí začína venovať horskej cyklistike, tak sa budujú rôzne parky, cyklopárky, kde sú vyznačené trate. S rôznymi náročnosťami už záleží, kto čo obľúbuje sa dá nájsť. Ide o to, že mladí ľudia pri tomto športe strašne veľa energie a adrenalínu odbúrajú a človek príde po takej jazde domov kľudný, spokojný a vytešený. Najlepšie na tomto všetkom je ten pocit voľnosti, rýchlosti v lese alebo po lúkach. Proste super chalani, banda, partia. Veľmi pomáha na pretekoch, keď sú popri trati proste fanúšikovia, povzbudzujú, hecujú a kričia, strašne to pomôže. Zakričia pusti brzdy, pusti, tak ty už len preto, aby si vlastne vyhovela a potešila ich, tak pustíš tie brzdy, oni ti zatlieskajú, zarabkajú, zatrúbia, zapískajú. Ten pocit za to stojí, že aj keď pol hodinu tlačíte a idete dole 5 minút, ten pocit za to stojí. I just wanna try.